Okay, takže dneska si zrežeme túto jabloň a ako prvé a najlepšie sa neponáhľa si obzrieť strom dookola, tak času je kopec. Takže čo budeme pozerať je hlavne nejaké zničené, v prvom rade poškodené konáre. Skúsime nájsť. Ako napríklad túto, síce toto není až také hrozné, ale to napríklad z tejto strany som videl, toto bolo minulý rok zrezané, poškodené, no konkrétne na tomto strome ani nevidím také niečo. Dobre. Ako druhý bod, čo musíme hľadať, buď ak nie sú nič poškodené alebo zlomené konáre, tak konáre, ktoré sa križujú alebo rastú blízko seba, ako napríklad tento sa tam obšúcha a keď je veterno, tak vlastne spôsobuje to, že konár sa odtiera od druhý a tým pádom poškoďuje druhý konára. A vlastne na rok môžeme zrezať. Takže napríklad tento je trošku poškodený a už vidíme, že smeruje dolu. Nakoľko nám bolo minulý rok veľa ovocia, vlastne všetko toto. Tieto puky sú ovocie, takže to pôjde ešte dolu, takže môžeme aj toto potom odstrániť, ale hlavne také, čo sa prekryžujú. Vlastne tuto takýto príklad. Tuto dolu ide jeden konár, ale hneď nad tým ide na ňom ďalší, takže tam sa môžeme rozhodnúť, pre ktorý konár odstránime. Ďalej budeme zrezávať všetky konáre, ktoré smerujú dolu, keďže na tom už budú len ovocie, tak vlastne plody a môže nastať, že sa zlomí. Tento a rôzne dolné časti, nakoľko tam sa svetla nedostane a aj ovocie, ktoré sa na ňom vytvorí, nebude dostatočne veľké, pekné a chutné. Dobre, a vlastne takisto sú zlé konáre, ktoré smerujú priamo hore, napríklad tuto, vidíte, to je zbytočné. No a tuto máme jeden príklad poškodeného konáru. No, takže môžem sa asi dať do toho a vlastne aj tento konár pôjde preč. Vidíte, ohnutý je, smeruje dolu, takže buď spravím tu, alebo tu nakoľko na rok možno toto pôjde zase dolu, keďže toto je veľa pukov, kvetných, plodnostných pukov. Dobre, takže toľko na teraz a potom po zmene. Takže krásne nám slnečko svieti, tak som to využil na rezanie jednej jablone. Čo som spravil, že v predchádzajúcom videu som ukázal, čo budem asi rezať, takže zrezal som poškodené konáre, zlomené konáre, konáre smerujúce nadol a tiež konáre, ktoré sa prekrývajú alebo spriamené, tak tiež som skrátil konce na vonkajší púsčik a následne rany zatrel štepárským voskom a takže takto to nejako vyzerá.